Ježiš, to čo je, je? Ježiš, ja neviem. Ona sa asi otravila. Ježiš, a odkiaľ to ty vieš? Čak si mi hovoril, ne? Ale tak už, páni, dosť bolo tých prázdnych rečí, hej. Zabudli ste, že máme rodinnú radu? No poďme, poďme. Ježiš, ja som zabudol. Ježiš, ja ne, ale som kravo. Nie? No, takže je to jasné. A nie, že to nie je jasné, takže je to jasné? A tak dosť. Dosť bolo týchto plnohodnotných debát, ktorých mentálnu úroveň neodmeria žiaden prístroj. Tak ďaleko veda ešte, prosím pekne, nedospela. Som ti hovoril, že nedospela. Ježiš. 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 To je dobré. Rodina, ty si tomu rozumel? Trošku. Aspoň tým hrátkam. Ježiš.